sú laty, čo sme robili. Je prikryté všetko drevo, sme natierali, rezali. To nám ešte ostalo v zálohe. To je terasa, hore balkón, ďalej to je to vysoké. Ideme po chodníku do garáže. To je vchod do garáže. Tiež drevo, čo sme robili. Tam vaňou chytáme ešte vodu, čo nám teče cez komín. Sú ďalej schody. Túto v tej tme niekde bude špajza. To sa ide hore po schodoch. Tu sa nám ešte nevieme, čo bude. Asi špajza. Teraz ideme cez hlavný vchod hore. Kopec blata tu máme teraz. Toto vyzerá z boku. Tu máme cestu. Elektrika, plyn. Ideme cez hlavný vchod, zazvoníme, nikto nie je doma, môžeme ísť dnu. To bude kúpeľka, po ten stĺpik. Tu ďalej bude kuchyňa, až po ten otvor veľký. Tu na pravej strane bude hosťovská izba. Tu niekde, tu máme schody dole. Už boli, ale z druhej strany. Ideme do obývačky, siedálne. Toto je veľká terasa. To sú z boku, pozrieme. Je potom balkón. Taký malý výhľad z terasy. Dookola nám dochádza baterka, musíme stihnúť ešte von vybehnúť, či hore. Tak, toto je jedáleň. Toto bude asi jedáleň v tomto rohu a na druhom konci bude obývačka. Tu nám horí už oheň v krbe. A teraz šup do podkrovia. Tak, sme tu. Tu bude niekde kúpeľka, vecko. A tu ďalej bude spálňa s nejakou pracovnou málou asi. Tam máme výhľad na hrad. Cez droty. Sme betónovali včera vence. Tu sa hore postavíme a tuto budú dve detské. Ten komín bude v strede. Detských sa bude predelovať. To bude pekný výhľad všade. Tak, tu je taký balkónik. Aj vpredu ešte máme balkónik. Malý 50 cm spálni. Tu sme včera cez toto vyťahovali betón.